Čaute ľudia, toto je short na tomto kanáli a je o tom, že máme server, kde je všetko dovolené, ale nie hackovanie, môžete tam zabíjať hociakých hráčov, kradnúť a také veci, ale musíte mi napísať link do komentárov, je to aj pre Free Minecraft, čiže Tile Launcher a budete tu mať IP, čiže len mi napíšte link, ja vás pridám na whitelist a bude to zapnúť ten server dvakrát do dňa a cez víkendy je 3-krát. Cez víkendy bude od 10. do 1. od 2. do 5. a potom bude od 18.00 do 20.00 a ten prvý čas je iba na víkend aj s tými dvoma, čiže 3 krát za víkend bude zapnutý a 2 krát počas normálneho týždňa, normálnych dní, pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok. Dobre, tak čaute, teším sa na vás.